Dnes bude v hlavnej úlohe srnčí chrbát, čiže divinák. Srnčí chrbát si pripravíme s keľovou raviolkou, ktorá bude predaná jablkami. Pripravíme si k tomu topinambur a zemiakové noky. Srnčí chrbát si upravíme do požadovaného tvaru, čiže do tvaru valčeka. Môžete si pomôcť aj pomocou, že zatiahnete do fólie a trošku si pomôžete takýmto spôsobom. Osolíme, okoreníme samozrejme a použijeme na to bravčovú siečku. Bravčová siečka, ako vieme, je tuk alebo loj obalovaný žalúdok prasiatka, ktorý pôsobí ako dochucovadlo samozrejme a zároveň nám spojí alebo drží to mäso pohromade. Ja ju osolím, pridám nastruhaný jalovec a kôru a srnčie do toho zatiahneme a zabalíme. Takto upravený a zabalený v siečke srnčí filet zavákujeme a dáme pripravovať do sous vide na 58 stupňov necelú hodinu. Pripravíme si teraz topinambur, čiže očistený topinambur nakrájam na kúsky, dám ho variť do citrónovej šťavy s troškou soli, môžeme tam pridať trošku tymiánu a uvaríme do mäkka. Čas odložíme potom na opekanie a čas vymixujeme na hladké pyré. Alebo môžeme to rovno variť v mlieku s kúskom masla, byliniek a uvariť to priamo v mlieku do mäkka. Na keľovú raviolu potrebujeme keľové listy, čiže prvé dva vrchné dole, potom zoberieme listy, dáme ich zblanžírovať do vriacej vody a následne ich schladíme v ľadovej vode a vykrojíme kolieska, ktoré budeme plniť keľovou plnkou s jablkami. Na keľovú náplň nakrájame ten zbytok keľu, ktorý nám ostal aj tie orezky, čo sme mali z toho vykrajovania. Zarestujeme na masle keľ, pridáme jablkové pyré, kúsky jablk, následne dochutíme smotanou solou, korením. Keľovú náplň máme dobre vychladenú, čiže keľ, jablka, smotana, jablkové pyré, sol, cukor a jablkové pyré takisto máme hotové. Môžeme začať plniť keľ. Okraj raviolky potrieme jablkovým pyré a uzavrieme do tvaru, aby pripomínali túto taliansku cestovinu, ale na vegetariánsky spôsob. Srnčí chrbát, ktorý sme pripravili formou sous vide na 58 stupňov hodinu, vložíme do ľadovej vody, aby sme ho sprúdka schladili, odbalíme, osušíme, dáme piec na panvicu s prepuseným maslom, cesnakom a bylinkami, opečeme do zlatova a následne necháme 5 minút odpočinúť. Pokiaľ nám srnčie mäso bude pár minút odpočívať, tak si vypražíme zemiakové noky ako prílohu a použijeme k tomu omáčku demi-glace. Srnčie mäso krájame na plátky a servírujeme. Tak dnes možno troška náročnejší a o to krajší a efektívnejší recept. Srnčí chrbát s keľovou raviolkou, topinamburom, zemiakovými nokami a demi-glace. Dobrú chuť.